Tak ahoj, vítajte na kanáli For Work and Fun a v dnešnom videu sa pozrieme na synergickú zváračku v Pulze Tech Solution Clever 200, takže poďme na to, vyskúšame a poriadne ju otestujeme. Nitrianska značka Tech Solution pre modelový rok 2023 pripravila novinku model Clever 200, ktorý je multifunkčným riešením pre zváranie rôznych metód, či už obalovanou elektródou, režimom Liftix s dotykovým zapalovaním. Primárne je ale určená pre zváranie v režime MIG-MAG, kde v synergických, ale aj pulzných režimoch dokáže zvárať materiály ako oceľ, nerez, hliník, ale aj pozing. Synergia vám uľahčí nastavenie stroja a jednoduchšie zváranie. Jej cena je niekde okolo 600 eur a poďme na to, odbalíme ju. V balení nájdeme užívateľský manuál pre model Clever 200, jednu vodiacu kladku typu U pre prídavný materiál hliník, priemer 1 mm a 1,2 mm. Ďalej v balení nájdeme jeden horák pre režim MIG-MAG, teda má oceľový Bowden. Je to horák MB15AK, ktorý má klbík pre lepšiu manipuláciu. Je to 3-metrová verzia so štandardným eurokonektorom. Ďalej je potrebné zváračku prestrojiť pre zváranie oceli a namontovať kapiláru. Ďalej v balení nájdeme kliešte pre uzemnenie, ktoré sú plechové a môžem povedať, že celkom mäkké. Je tu ale medený pásik pre lepšie uzemnenie. Na nejaký základný čas môžu postačovať. Podľa hmotnosti sa jedná o hliník s pomedeným vláknom s prierezom 1x25 mm štvorcových. Šteker je použitý menší 10-25. Ďalej v balení nájdeme kliešte pre držanie obalovanej elektródy, ktoré sú určené do maximum 200 A a sú podľa môjho názoru dosť pevné. Vodič, ktorý je v základnom balení, má dĺžku 3 m s prierezom 1x25 mm. Podľa hmotnosti sa ale zdá, že ide o hliník s pomedeným vláknom. Šteker je rovnako použitý menší 10-25. Súčasťou základného balenia je ďalší horák pre režim MIG-MAG, ktorý je v základe prestrojený pre zváranie hliníku. Máme tu rovnako klbík pre lepšiu manipuláciu. Je to 3-metrová verzia so štandardným eurokonektorom, ktorý je ale už v základe prestrojený na teflon pre zváranie hliníku. V balení taktiež nájdeme pomôcky ako kľúče na prestrojenie horáku. Voliteľným príslušenstvom je samosmievacia zváracká kukla. V balení nájdeme užívateľský manuál a jedno vnútorné ochranné plexi pre ochranu kazety. Ďalej vonkajšie plexi pre ochranu kazety. Plastový hlavový kríž, ktorého možnosti nastavenia sú v rôznom smere, či už posunúť kríž dopredu alebo nastaviť na priemer. A samozrejme v balení nájdeme aj zvárackú kuklu. Montáž zvárackej kukly a hlavového kríža je veľmi jednoduchá. Je vyhotovená z mäkších plastov, ktoré ale zaručujú pri páde odolnosť. Hlavový kríž je štvoramenný s gumovým popruhom pre utiahnutie na obvod hlavy. Z vonkajšej strany nájdeme beznástrojovo vymeniteľné vonkajšie sklíčko pre ochranu kazety, ktorá má veľkosť 74x108 mm. Sú tu 4 senzory pre čo najrýchlejšie zatmavenie a 2x solárny panel je napájaná cez dve batérie.
Kazeta z vnútornej strany je ovládaná mikrospínačmi, kde máme možnosti nastavenia senzitivity a aj oneskorenia. Rôzne funkcie pre rezanie plazmou, brúsenie, ale aj zváranie od DIN 4 až po DIN 13. Kukla má veľmi pekný a pomerne veľký číry priezor, ktorého farebné skreslenie je podané jemne do modra. Stupeň zatmavenia pred zapálením oblúku je DIN 3. Myslím, že celkom slušné, je to True Colorka na dosť slušnej úrovni. Novinka z dielne Tech Solution Clever 200 je dizajnom a spracovaním na veľmi slušnej úrovni. Ešte lepšie je na tom ergonomia, pretože ovládacie prvky sú naklonené o 45 stupňov, čo umožňuje jednoduchšie nastavenie stroja pomocou LED displeja, ktorý je viditeľný aj zo zváracej kukly. Je to stroj určený pre sieť 230 V do maximum 200 A. Zvláda metódu obalovanú elektródu, režim lifting s dotykovým zapalovaním. Primárne je ale určená pre zváranie metódou MIG-MAG, kde zvára materiály ako oceľ, nerez, hliník, ale aj pozing. V skráte pulze, dvojitom pulze, ale hlavne je to synergická mašina, ktorá vám umožní jednoduchšie nastaviť zváracie procesy. Zhora nájdeme jedno pevné madlo pre jednoduchší transport, na stole má zváračka výbornú stabilitu a je tu taktiež štítok o zaťažení, na ktorom výrobca pri obalovanej elektróde uvádza zapaľovanie na prázdno 56 V a pri 100% zaťažení 131 A. Vzadu nájdeme vstup pre plyn, či už CO2, argon alebo mix, tlačítko zapnutie, vypnutie a prieduch odvetrania. A sieťový kábel na 230 V s dĺžkou 160 cm a prierezom 3x2,5 mm. Pod krytom nájdeme možnosť uložiť cievku D200 do 5 kg. Je tu osadený dvojkladkový podávač pre podávanie prídavného materiálu oceľ, nerez, hliník od 0,6 až po 1,2 mm. Je tu možnosť nastavenia prítlaku na vodiacu kladku, pružina pre navedenie prídavného materiálu. Je to osadené na pevnom ložisku a v základe máme osadenú vodiacu kladku pre oceľ s priemerom 0,8 a 1 mm. Ovládacie prvky sú z vnútornej strany chránené kovovým krytom. V základe je zváračka prestrojená tak, aby bola schopná okamžite zvárať hliník, preto je potrebné pri zváraní železitých kovov predmontovať kapiláru do eurokonektoru a imbusovým kľúčom veľkosti 3 kapiláru dotiahnuť jemne o zhruba štvrť otáčky, tak aby sa nevytláčala z miesta osadenia. Z čelnej strany nájdeme naklonený ovládací panel s mikrospínačmi a 2 kódermi, displejom pre zobrazenie nastavenia zváračky, jeden prieduch odvetrania a konektor pre MIG-MAGový horák. Ďalej šteker pre kliešte uzemnenia, kliešte držania elektródy a taktiež možnosť zmeniť polaritu, napríklad pre trubičkový drôt. Jej celková hmotnosť so sieťovým káblom a bez prídavného materiálu je 10,8 kg. Po zapnutí veľmi rýchlo nabieha software pre ovládanie zváracích metód. Hlučnosť chladenia zváračky je veľmi priateľná, niekde iba okolo 65 decibelov. Bohužiaľ, ak sa nezvára, chladenie sa nedeaktivuje a beží nepretržite. Taktiež, ak sa zváračka vypne, nie je tu žiadny dobeh na dochladenie. Prostredie, v ktorom sa zváračka nastavuje, je intuitívne vďaka niekoľkým mikrospínačom, 2 kóderom a displeju, ktorý je veľmi dobre viditeľný zo zvárackej kukly. Kóderom nastavujeme ampere, kde kóder reaguje veľmi pekne po jednotkách, ale aj svižne rýchlo. Je vidieť, že zváračka je synergická, preto automaticky so zvyšujúcimi sa ampermi mení nastavenú voltáž. Taktiež druhým kóderom je možnosť korekcie voltáže priamo v synergii. Celá zváračka je riešená tak, aby ste si mohli vytvárať zváracké profily, preto je tu možnosť uloženia, nastaveného zvárania a taktiež načítania zvárackého profilu. Ďalej je tu mikrospínač pre test plynu
a tlačítko pre vysunutie prídavného materiálu. Ďalej mikrospínač, kde volíme režim zvárania. Máme tu synergický režim MIG, manuálny režim MIG-MAG, MIG v pulze, MIG v dvojitom pulze, režim lifting v pulze, obalovaná elektróda a obalovaná elektróda v pulze. Ďalej v synergických režimoch možnosť režim pre horák, teda dvojtakt, štvortakt, špeciálny štvortakt a spot, teda bodovanie. Možnosť výberu priemeru prídavného materiálu podľa zváraného materiálu od 0,6 až po 1,2 mm pri hliníku. Ďalej možnosť výberu zváraného materiálu, či už pre zváranie pozínku, oceľ s CO-čkom, oceľ so zmesným plynom, ďalej nehrdzavejúca oceľ, či už konštrukčná alebo pre potravinársky priemysel a ďalej niekoľko zliatín hliníka. Celý proces nastavenia je myslený tak, aby ste si vytvárali svoje zváracké profily, tak napríklad pri obalovanej elektróde, ak je potrebné nastaviť nejaké korekcie, je tu možnosť nastavenia až do 200 A. Ďalej nastavenia v percentách, teda tam je možnosť zvýšiť Arc Force. Ďalej ale zatlačením tlačítka Save prechádzame už na zváracký profil, kde sa dá profil nahrať alebo uložiť. Máme teda mód pre obalovanú elektródu, je tu Arc Force nastaviteľný do 100%, hot start, čas hot startu, máme tu možnosť výberu elektródy, či už pre bežnú tyčovú alebo celulózovú elektródu, možnosť nastavenia VRD, ktorá znižuje voltáž na kliešťach, ak sa so zváračkou nezvára, a uloženie profilu. Ak zmeníme napríklad pulzný režim alebo dvojitý pulzný režim pri uložení alebo vyvolaní projektu, máme ďalšie možnosti nastavenia, kde je výber hrúbky zváraného materiálu, nastavenie korekcia voltáže, rýchlosť spôsobu prídavného materiálu, ďalšia korekcia, výber zmesného plynu, priemer prídavného materiálu, režim dvojtaktu alebo štvortaktu, špeciálneho štvortaktu pre horák, burnback, teda dohorenie, frekvencia pre puls, čas pulzovania v percentách a ďalšie nastavenia pre pulzný režim. Ďalej predfúk, dofúk a uloženie profilu je veľmi jednoduché. Pre odskúšanie synergickej zváračky Clever 200 som si pripravil rôzny materiál pre zvárenie. Od tenkých plechov oceľ, nerez hliník, ale aj pozink, ktorý budem zvárať po prvýkrát.
Ďalej pokračujem s váraním v synergickom režime MIGMAG, kde nastavím rovno 100 A. Teraz ale vyskúšam aj korekčné nastavenia voltáže od minus 5 V a až po plus 5 V. Máme tu 3 zvary na tupo, rovnako na 100 A, ale v rôznom korekčnom nastavení, kde prvý s voltážou 16 je iba nalepený. Ten druhý 21 V je tu už vidieť prievar do šírky bez roztreku a ten tretí voltáž 26, tu je poriadny prievar, ale zároveň už aj najväčší roztrek.
Pre zváranie hliníku je potrebné demontovať kapiláru a namiesto nej z horáku vyviesť teflón a skrátiť. Taktiež predmontovať správne vodiace koliesko, teda kladku tvaru U. Ďalej pokračujem s váraním metódou obalovanou elektródou, či už rutilovou alebo bazickou od priemeru 2 až do 4 mm. Prevažne všetky značky Super Optimal, ktoré sú vynikajúco zabalené vo vákuovom balení, a to znamená, že ich zo skladu dostávate vždy úplne suché. Elektróda o priemere 2 mm na 60 A zapálila oblúk veľmi pekne a bol stabilný po celej dĺžke zvaru. Rovnako elektróda o priemere 2,5 mm pri nastavení 80 A zapálila oblúk veľmi pekne a bol stabilný po celej dĺžke zvaru. Rovnako aj elektróda o priemere 3,2 mm na 135 A zapálila oblúk veľmi pekne a bol stabilný po celej dĺžke zvaru. Rovnako aj elektróda o priemere 4 mm zapálila oblúk na 200 A veľmi pekne, bol stabilný po celej dĺžke zvaru. Pri zváraní obalovanou elektródou ste mohli sledovať na kliešťovom ampermetri nastavenie displeja a kliešťový ampermeter, kde bola pri každej elektróde určitá odchýlka, aj keď elektróda o priemere 2,5 mm na 85 A zapálila oblúk celkom slušne. Zváranie bolo nastavené v pulznom režime, zatiaľ som s tým nezváral, ale je vidieť celkom peknú a jemnú štruktúru zvaru. Ďalej pokračujem s váraním rutilovou elektródou, pre ktorú je potrebné zmeniť schému zapojenia, a to na kliešte držania elektródy zapojiť na minusovú polaritu a kliešte uzemnenia na plusovú polaritu.
Elektróda Super Optimal ale toto zapojenie nutne nevyžaduje, teda môže sa s ňou zvárať rovnako ako s bazickou. Ďalej v opakovanej frekvencii vyskúšame zapáliť oblúk, teda bodovanie. Je vidieť, že rutilová elektróda je pre túto zváračku vhodnejšia, pretože zápalovanie na prázdno 56 V naozaj nie je veľa. Ale oblúk zapaluje veľmi pekne aj v opakovanej frekvencii a je stabilný po celej dĺžke zvaru. Režim lifting je iba s dotykovým zapalovaním, preto je nutné manuálne spustiť ventilček s plynom. Následne zapáliť dotykom wolframu oblúk, už len pokračovať vo zváraní. Pre ukončenie oblúku oddialiť horák, následne dochladiť wolfram a zavrieť ventilček s plynom. Tak a máme tu záver recenzie na pulznú zváračku Tech Solution Clever 200. Podľa môjho názoru zvára výborne. Odskúšal som mu v obalenej elektróde, kde nemám čo vytknúť, taktiež režimu lifting. Mašina je primárne určená ale pre Migmag, kde zvára výborne. Dá sa veľmi jednoducho a rýchlo v synergickom profile nastaviť pre rôzne materiály a ja som teda odskúšal všetky tieto zváracie metódy v režime Migmag s rôznymi plynmi. Takže Pozing zvára výborne. Taktiež nehrdzavajúcu oceľ v dvojitom pulze, nádherné zvary a taktiež oceľ, to môžete vidieť, puls alebo dvojitý puls. Je to naozaj veľký rozdiel, ak sa navolí ten dvojitý puls oproti bežnému skratu. Je to úplne iný level, určite odporúčam a zváračka je vynikajúca aj pre autodielne, či už pre pozinkový materiál, ale bežné plechy zvára výborne neprepaluje. Taktiež som vyskúšal zvárať aj hliník, kde sa mi podaril celkom slušný zvar. No a zváračke ako takej nemám čo vytknúť, jedine, že by som privítal ochranný kryt pre ovládacie prvky, aby sa nepoškodil pri náhodnej manipulácii a taktiež by som privítal určite dlhší sieťový kábel na 230 V a medené káble ku kliešťam uzemnenia a kliešťam držania elektródy. To je to jediné, čo by som vytkol a ja dúfam, že sa ti dnešné video páčilo. Ak áno, daj like, potvrď odber a zvonček alebo sa pripoj k členstvu, kde nájdeš kopec extra recenzií naviac. Ahoj!